I ain't going nowhere until I get drunk and suddenly always in custody. You can eat it. Okay. Ale vidíte, niečo krásne a niečo, čo vás môže zabiť. Wow. A to je ešte krajšie ako na Mauriciu. Pevnosť kráľa Juraja, ak chcete. Sme vlastne vyšlapali hore takým dosť strmým, kamenistým terénom. OK, pánko nám dovolil, aby sme si aj natočili, kľudne sme sa fajne porozprávali, nám vysvetľuje, vlastne tu má názvy, môžete si spraviť drink, ale to sú také názvy, človek nerozumie, že čo je čo, hej. Tak nám vysvetlil Green Fig, že mladý banán, že ešte maličký banánik. A $35 bude jeden drink mixovaný, 35 trinidadských dolárov, tak uvidíme, čo to bude. A tuto hneď vedľa máme vlastne obchod s ovocím, zeleninou, tam sme si už boli kúpiť papaju. Takže fajne, no, je to tu všetko po ruke, vlastne prejdeme pár metrov a sme na ubytovaní. And it's sweet. You can eat it. OK. Takže mi to... Čo to je? No svikla. Ale nie je to úplne, že... Nie? Také veľmi, veľmi podobné. OK. Sugar. No, glucose. Glucose. Flaxseed. Okay. Wheat gin. Spices, nutmeg, cinnamon. Ah, I smell it. Yes. Yeah, very good. And it's your family recipe, or? This is my father's recipe. Okay. My father's recipe. Fathers. Okay. Kondenzované mlieko. Drink as much as you can. Ešte nám dolial a v podstate nám dal toto jedného zadarmo. OK. Thank you, mister. Thank you very much. Thank you, thank you. Zajtra prídeme. See you tomorrow. See you tomorrow. There you go. OK. Thank you. Super. Thank you. Thank you. Have a good night. Ahojte všetci, vítajte pri ďalšom videjku. Tentokrát je to z Karibiku, z ostrova Tobago. Nachádzame sa na pláži Buko, kde sme v podstate aj ubytovaní nedaleko. Táto pláž je celkom dlhá, čiže máte veľa priestoru aj na súkromie. Môžete si nájsť nejaké pekné miestočko pod stromom. Ja som už aj okúsil vodu, je príjemná, teplá, to je ešte len ráno, 9 hodín. Voda je čistá, pláž je čistá, piesok je jemný, čo viac si prijať. Táto pláž je taká špecifická, lebo nachádzajú sa tu, alebo teda viac týchto pláží na Tobagu sa nachádzajú také stromy jedovaté, hej. V podstate majú aj plody jedovaté. Manchinel tree. Máte takéto značky, stromy sú pomalované na červeno, čiže nechytať sa, plody nejesť. Môže to viesť až k smrti. No. Ale vidíte, niečo krásne a niečo, čo vás môže zabiť. Žijú v symbióze. A sú lehátka, môžete si kúpiť. Neviem, asi aj také občerstvenie, ešte som nebol pozrieť. A toto by malo byť morské hrozno. Ak som si to dobre naštudoval. Ale vyzerá byť ešte také nezrelé a určite kyslé. Ale rastie to takto zo stromu, no. Takéto koníky vo vode si môžete zaplatiť, zajazdiť na nich. To je poníček malý. Možno také dieťa dajú. Maybe in my home I try to make. Oh, alright. I just toasting the liquor. Okay. And we have the saltfish here. Saltfish, Yeah. Smoking herring, sausage, cheese, eggs. Ideme skúsiť, čo nám tetuška pripravila.
nejakú obloženú žemlu. Vravela, že saltfish, že to je pes, už to pýta psíček. Len tie oči. No dobre, ideme sa pustiť do toho. Ryba výborná. Tie kúsky ryby. Mekučka je dobré. Taký snack, že máte hlad, taká rýchlovka. Stálo to $30 trinidácky. Fajn, môže byť. Troška sme ho prikromili. Toto je parádička v sieti ležať, počúvať si hudbičku s takýmto výhľadom. Zastavili sme tu po ceste, pláž sa volá Stonehaven Bay. No musím vám to natočiť. Vzadu krásne skaly, ako sa rozlieva tá voda. Vzadu vyzerá byť pekná tá pláž. Akurát tu sa najvyššie vlny dvíhajú. Tam je toto zase tiež také pokojnejšie vzadu. Takže máme tu značku, že tu hniezdia korytnačky, že to je miesto hniezdenia korytnačiek. Ale neviem, čo som čítal, tak nejako koncom apríla alebo máji. Ale tuto, ak to hniezdia, zakopávajú vajcia, to musí byť veľmi pekné. Wow! A to je ešte krajšie, ako na Mauriciu. Tam sliepky. A videli sme aj kozy, že sa kúpali v mori normálne. Ale vidím tu kokos na zemi, tak aj 2 dokonca. Takže máme postarané. Chytáš? Chytil. Ukážem vám aj trinidadské peniaze. Sú ináč veľmi pekné. Pekne ich rozlíšite aj podľa farieb, hej. $1, 5. 10, 20, 100 a na každom sú také pekné motívy. To je priemysel trinidadský, na niektorých máte rôzne druhy vtákov, čo je vlastne Tobago známe podľa rôznych druhov vtákov. Veľmi pekné peniaze, no. Ináč, ubytovanie The Crab, cena výborná bola, tu je aj klíma teda, uteráky dostanete, skrine pekné, veľké, čisté všetko. No a vzadu vlastne je záhradka alebo niečo také, tam je aj práčka, povyšiate si prádlo. Tu je kúpeľka s bordelom, ďalšia spálňa je tu. No a kuchyňa, telka. Kuchyňa je iba ventilátor, v izbách je aj klíma. Troška tu máme bordel, lebo sme akurát varili, sme sa najedli fajne. Ďalší deň, ďalšie dobrodružstvo. My sa tu teraz nachádzame na Fort King George, čiže pevnosť kráľa Juraja, ak chcete to pozrieť. Za nami Atlantický oceán s krásnym výhľadom, odporúčam sem prísť. Tu máme aj nejaký maják, múzeum a dole bolo tiež nejaké múzeum umenia. Dobre, tu máme nejakú cisternu, nádrž na vodu. Či tam dačo vidíte. A takýto krásny výhľad na more. V podstate napravo bude prístav Scarborough, kde sme videli veľké výletné zaoceánske lode. Táto pevnosť vyzerala na mapách veľmi zaujímavo, tak sa aj teším. To nejaké delá. No a takýto krásny výhľad. Tam je tá loď, no. Pekné, veľmi pekné palmy. No a toto je už v podstate Atlantický oceán, lebo z druhej strany ostrova, z tej východnej je Atlantik, zo západnej z juhu je Karibské more. Wow, ale tieto 2 stromy. Fú, to musí byť riadne staré. Nádhera, nádhera. Tam vzadu vidím nejaké múzeum umenia a pôjdeme hore, tam bude ešte krajší výhľad.
popísaný kaktus. Čím to je popísané? To nie je naškrabané dnuka. Že potom vytiekla z toho tá dužina. Aj tu. Bol som pozrieť aj dnuka do múzea, ale v podstate nedá sa tam kamerovať, bolo zakázané fotiť, kamerovať, dotýkať sa predmetov. 20 tých trinidadských dolárov vstupné, čo ja viem, také kadejaké archeologické nálezy, kadejaké bráne tam boli a keď je niekto do histórie, tak sa mu to bude páčiť, no. Ja viem, je to na vás. Dobre, tu sme zaplatili v pokladni, odstavili auto Argyle Waterfalls, alebo Argyle, neviem ako to vyslovovať. V podstate dostanete aj sprievodcu, ktorý vám všetko vysvetlí. A v podstate tam vysvetľujú tie liečivé účinky rôznych rastlín. Nemusíte ísť tým sprievodcom, keď nechcete, hej. Môžete dobehnúť ďalšiu skupinu a tak. Dobre, takéto rôzne shopy tu. Pekné to. Haló, ten... Džungla. Sme v džungli. Dobiehame ďalšiu skupinku. Treba sa riadne natreť, lebo je fakt teplo. My sme si kúpili tu v miestnom obchode aj na Komáre vlastne taká citronela, či čo to je. Thank you. So this here, right, is what you process as I told you just now. How much days? 21 days to process it. Then you can get chocolate. Just don't bite it. And spit the seed out. Pán nám ponúka kakaové. Cocoa, yeah, cacao. Kakao. Je to také refreshing. Také... Refreshing. Yeah. I couldn't. To zrniečko. Yeah, this is it here. So look, so this is the color you will get after. Yeah. Okay. So this is where you will be roasting after. This tree here, it's called moringa. Moringa. Moringa, it's the tree of life. You can boil it and make tea in the morning from vitamin A to vitamin Z. Have your phone on video for me. Once you touch it, it closes. You know about this? Yeah. You know. Once you I touch see it in Mauritius close, also. Yes. You touch it, it closes. Very sensitive. It's very. You know about it. I'm glad you know. Touch this one. Don't afraid to touch this. Yeah. And the seed will be underneath like that. Yeah. Okay. Now you know why cashew so expensive? Because it's one seed to a fruit. So you have to get a lot of it to full a pack. Pán nám tu ukazuje rôzne rastliny, celkom je to zaujímavé, robí to takým zábavným spôsobom, takže super. Yeah. Can I try it now? Yes, you can eat piece if you want. Yeah. Thank you. Thank you. Ako náš rach. Trošku inú chuť má. Yeah. Some different joint. Yeah. Chong candy suddenly, always in custody, my friends and family. All man fed up with me. Junk candy suddenly, every weekend I in the jail. Junk candy suddenly, nobody go stand me bail. Drink and junk is my weakness. Always make me family shame. If Monday could fall on a Friday, as long as it's a rum day, I ain't going nowhere until I get drunk and suddenly. Always in custody, me friends and family. All man fed up with me. Junk and suddenly, every weekend I in the jail. Junk and suddenly, nobody go stand me bail. Lovely, thank you. Dávam tomu 10 bodov a postupujete do ďalšieho levela, do ďalšieho kola. Wow, pozri. Wow. I know when the bamboo was just 3 bamboo. Yeah. I'm working with cypress. No ale toto je riadna džungľa. This tree is over 363 years old this year. Every 4 years it do bear cotton, but since 2000 it can withstand any hurricane or storm because of the rooting system. It's very hollow. On the first Sunday in every October, we have what you call the Blue Food Festival that hosts in Bloody Bay. Everything on that day made out of blue food. Ice cream, wine, cake, bread, you name it, pie, salad, you name it, make out of blue food. And here what make it nice again with this food. Je to parazit a vysaje to život z toho stromu. Potom ten strom spadne dole. No, these things are in the wild, eh? They only grow there because of... Tieto kvety sú
tiež taký party symbol. Zachytávajú vodu, keď prší dnu, potrasiete, vyleje sa tá voda. Okay, v podstate papaja a tie listy oravel, že znižujú krvný tlak. Keď máte vysoký krvný tlak, tak si to dáte do teplej vody, necháte vyluhovať. Je to výborné a môžete teda aj, keď vás pichne komár, tak si s tým natreť. Turmeric. Some people know it by the powder, but we have the real deal. I plant it and I just grow it, so I know it is. V podstate prečisťuje cievy, hej. On aj vravel, že on si to dáva tiež, že to nejako na strúha, hej. Pre vodopády, krásne sú, ľudia sa tam kúpu a rybky plávajú. V podstate môžete so sprievodcom aj okúpať, ľudia tu zostávajú, my pôjdeme na ten najvyšší vodopád hore. To je už nejaké lano, ja si kameru odložím, lebo budem potrebovať obidve ruky, ale už toto tu je veľmi pekné, no a hore by mal byť vlastne ten najväčší vodopád. Malo by to mať 3 úrovne, tak ideme to pozrieť. A viete prečo majú ľudia, ktorí žijú pri vodopádoch, také obrovské uši a takú priehlbinu na čele? Lebo ráno, keď sa zobudia, tak čo to hučí? Jaj, vodopády! No vlastne vyšlapali hore takým dosť strmým kamenistým terénom. Boli aj lana, v podstate sa pridržiavate. Na dole sú všetci tí dôchodcovia z tej skupiny, tam ich ten sprievodca nepustí hore. To by bolo nebezpečné pre nich. A to ja tiež nepochopím, niektorí tie babky v voľných sandáloch sem prídu, tak idem na turistiku, nie na sandáloch. Hej, 3 levely má. Jeden, tam sa kúpu, tu sa môžete tiež, druhý level. No a tuto hore je tretí, kde je aj najväčší vodopád. Ak by som mal nejako porovnať tie vodopády Langkawi, Thajsko, ja neviem, Mauritius, čo sme boli, tak každý je niečím špecifický. Toto je výborné, že sme tu sami, úplne sami, lebo na tento najvyšší level sa proste nedostanú tí turisti. A je to úplne skvelé sa tam ponoriť do tej vody. Zistujem, že na tých všetkých dovolenkách alebo na tých všetkých ostrovoch treba proste ísť s vodopádom. To je more je fajn, more je pekné, ale proste vodopády vám dajú niečo iné, proste ja neviem, nejakú duchovnú očistu alebo čo, ako to nazvať. Nazvite si to ako chcete. Veľmi pekné zábery som spravil aj z Langkawi, tam do tej šmíkačke, tam hocko, hej. Ale toto tiež je super. Sadnete, voda padá na vás, ešte keď ste tak dobre spálení, tak to pekne bolí. No dobre, ak budete tu na ostrove Tobago, určite toto miesto, to je povinnosť, to musíte prísť pozrieť. Super, nádherne tu je. Priatelia z Trinidadu. Nice beaches. And food. Very good food. The food. Slovakia! Tu na juhu dominujú služby, máte tu plavčíkov, čiže s rodinkami kľudne. Tá pláž je taká pekná. Ani nejdeme tam dnuka, lebo vravím, obhážu vás farbou, blatom, to je taký zvyk tu. Prišli sme na najkrajšiu pláž na Tobagu, že vraj najkrajšiu, ale tak je naozaj krásny biely piesok, všade palmy. Tobago, local food. Ideme na loď, troška som mal takú miernu roztržku už tu s miestnym. A dneska je dokonca karneval v Tobagu, takže ľudia sa bavia od rána, od 4 rána. Hore je party,